sa tu nachádzame, ako v Michalovciach. Dobrý deň. Podľa našej informácie, my teraz budeme ako sa zlučiť aj so moderátorom, ale to neznamená, že sa nám zluší ako že moderátor. Ďalej, sa vrátime tomu, pán moderátor od nás lodí dnes zo Slovenska a bude pracovať ako v Veľkom Británii. My sa budeme každý 24 hodín spojení ako so Veľkou Britániou. Ako za nami vidíte za rohom, tu sú teraz ľudia, sedia, odpočívajú. Svieti slniečko, dnes je nádherné 12 a 30 stupňov. Ďalej. Ako vidíte teraz, normálne tu pódium Ovčovského bude tu vo vášho mesta, akože televízia Vemo. Dobrý deň, prajem, môžeme sa spýtať od vás, čo sa tu zmenilo od vás Michalovciach? Tak, to sa nezmenilo, tu chodia vystúpenie nejaké väčšinu, a tu sa zmenilo, ani nepostavili nič, akurát tu chodia také vystúpenie, tu je pre Michalovce, to je, jak sa poviem, to je realita. Dobre, a mohol by som sa spýtať ešte okrem toho, že čo sa tu deje na Slovensku, napríklad, keď sú nejaké problémy? Ja mám tie svoje problémy, ale tá problémy tam... No a bezdomovci ide presne... Tam oni tak chodia po stanici, spia na stanici, na autobuske, bezdomovci spia tak po stanicu, a SDSKR, to ti na roky stanici vyhazujú vonka, lebo nemôžu tam spať. No. Dobre, a mohli si sa spýtať, kde teraz momentálne, kde bývate? Ja bývam doma. Doma, hej, máte by to opäť. Dobre, takže my sme sa tu spájali s agentom, ako Zezos. On sa dobrovoľne prihlásil zo východného Slovenska, Jozef Bačov, Teresa Vevo.